Dovolte mi, aby som medzi nami privítal zvlášť rodičov účinkujúcich, vážených hostí zo Sekčova a blízkeho okolia i všetkých vás tu prítomných. Zaiste mnohí žijete celý týždeň v očakávaní premiéry vystúpenia dramatizovanej krížovej cesty. Verím, že sa medzi vami nájdú aj takí, čo sa na túto divadelnú hru doslova tešia. Od myšlienky zrealizovať toto dielo cez text až do tejto podoby dnes ubehlo plných 7 mesiacov. Celá táto divadelná hra vznikla v niekoľkých fázach. Najprv myšlienka, potom tvorba, škrtanie a upravovanie textu, vypožičanie i realizácia kostýmov a výroba kríža. Poslednou fázou bol samotný nácvik. Trvalo nám to 2 týždne, či stačili nám 2 týždne na to, aby sme vám mohli svoj herecký talent predviesť. Naši herci, z ktorých prevažnú časť tvoria birmovanci, toto divadelné predstavenie, a to hovorím za nich, s radosťou nasvedčovali. Všetkým vám, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom pomáhali pri realizácii tohto diela, s vďačnosťou vyjadrujem úprimné vám zaplať. Prajem vám hlboký duchovný zážitok. Ježiš povedal svojim učeníkom: viete, že o 2 dní bude Veľká noc a
Syn človeka bude vydaný, aby ho ukrižovali. Vtedy sa veľkňazi a starší ľudu zhromaždili vo dvore veľkňaza, ktorý sa volal Kajfáš, a uzniesli sa, že Ježiša podvodne chytia a zabijú. Jeden z 12, volal sa Judáš Iškariotský, odišiel k veľkňazom a vyzvedal sa: čo mi dáte a ja vám ho vydám. Oni mu určili 30 strieborných a Judáš od tej chvíle hľadal príležitosť vydať im ho. Prvý deň sviatkov nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a pýtali sa ho: Pane, kde ti máme pripraviť veľkonočnú večeru? On im povedal: choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu: učiteľ odkazuje, u teba budem jesť veľkonočného baránka. A oni urobili, ako im Ježiš rozkázal. Keď sa zvečerilo, Ježiš s učeníkmi zasadol za stôl a kým jedli, Ježiš povedal: jeden z vás ma zradí. Keď dojedli, vyšli na Olivovú horu a keď prišli na podzemok Getsemány, Ježiš povedal učeníkom: sadnite tu, kým sa pomodlím. Vzal do sebou Petra, Jakuba a Jána i doľahla na ňo úzkosť a hrôza. Vtedy im povedal: moja duša je smutná až na smrť. Ostaňte tu a bdejte. Trocha poodišiel, padol na zem a modlil sa. Keď sa vrátil, našiel ich spať. Keď to zopakoval tretíkrát, povedal: prišla hodina, vstaňte. A kým hovoril, prišiel Judáš a s ním zástup s mečmi a kýjmi, veľkňazi a starší ľudu. Judáš im dal znamenie: koho poboskám, to je on. A hneď pristúpil k Ježišovi a povedal: Rabi, a poboskal ho. Ježiš mu odvetil: Judáš, boskom zrádzaš syna človeka? Tí, čo Ježiša zajali, odviedli ho k veľkňazovi Kajfášovi, kde sa zhromaždili zákonníci a starší ľudu. Mnohí proti nemu krivo svedčili a ich svedectvá sa nezhodovali. Vtedy sa veľkňaz Kajfáš postavil do stredu a opýtal sa Ježiša: nič neodpovieš, čo títo proti tebe svedčia? Ale on mlčal a nič neodpovedal. Kajfáš sa ho znova spýtal: si ty Mesiáš, syn požehnaného? Ježiš odvetil: áno, som. Vtedy si Kajfáš rozhol rukou a povedal: počuli ste rúhanie, čo na to poviete? A oni vyniesli nad ním súd, že je hoden smrti. Tu celé zhromaždenie vstalo a odviedli Ježiša k Pilátovi. Vstaňte, prichádza Poncius Pilát. Kajfáš, ako si dovoľuješ prísť túto hodinu? Vedieme Ježiša Nazareckého. Ježiš. Tak toto je ten, ktorý sa posmieval Herodovi a pred ktorým sa trasú nielen kňazi. Ježiš Nazarecký. Vieš, kto ja som? Ja som Poncius Pilát, vládca Judei. Viem, kto si. Aké obvinenia ste proti nemu vzniesli? Rúhanie, to je smrteľný hriech. Rúhanie sa čomu? Vášmu Bohu? Áno, môj pane. Ale to predsa nie je zločin proti Rímu. Tento muž, pane, vyhlásil aj sám seba za kráľa. Popieram z Ríma tejto zemi. Kajfáš, prestaň ma oberať o čas. Berte si ho
a súďte podľa vašich zákonov. Tento zločin, Pane, si žiada rozsudok smrti. A ten môžete udeliť len vy. Nechajte nás sami. Ježiš Nazarecký, si zaujímavý človek. Si naozaj kráľom židovským, Ježiš. Spýtuje sa sám za seba, alebo ti to iní povedali o mne? Ja nie som Žid, tvoj národ a najvyšší kňazi mi ťa vydali. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo, moji nasledovníci by bojovali. Takže ty si myslíš, že si kráľ? Zrodil som sa, aby som hlásal pravdu. Vážne? Čo je pravda? Ty poznáš pravdu? Priveľa sa vypytujem. Ja na ňom žiadnej viny nenachádzam. Stráže, odveďte ho. Priviedli ste mi tohto muža, ktorého obviňujete z toho, že pobudoval ľud. Vo vašej prítomnosti som ho vypočúval a nenašiel som na ňom žiadnej viny z previnení, o ktorých hovoríte. Zbičujte ho! Vstávaj, máš dosť! Pilát hovoril, že je kráľom, nie? A kráľ má korunu. Kde koruna? Ďalej. Mám ju. Daj mu na hlavu. Ale ešte čo si mu chýba? Trstina do ruky. Daj mu ju. Ale ešte čo si mu chýba? Plášť, daj mu svoj. Poď, taký pekný, daj mu. Ty máš starší. A daj mu môj, no. Buď pozdravený, židovský kráľu. Sláva ti, kráľu židovský. Stačilo mu. Stačilo, nechaj mňa. Zober mu ten plášť, to je môj, to... A mu daj to ten. Ako je zvykom, počas Veľkej noci, ja, ako predstaviteľ Ríma, vydávam vám tohto väzňa. Prepúšťam Ježiša Nazareckého. Nesmieš ho prepustiť, veď je zradca. Teda nechcete, aby som vám prepustil židovského kráľa? Chceme! Teraz sa pozeraj. Prichádza záverečná scéna. Krv tohoto muža nemám na rukách.
to vidíte. Ukrižujte ho! Tu je kríž. Vezmi ho a nesi ho sám. My ti ho nic nebudeme. To sa dalo čakať, že sa zrúti. Vstávaj, ešte nie je koniec cesty. Dvíhaj sa, čakáš, že ti niekto pomôže. Vstávaj! Nie, sú to vojaci. Mária, neopustím. A čo tam ideš? Mária, dostanem tu stále. Nespíš mi stále. Hej ty, poď sem, pomôž mu, lebo nevládze. Ani ja nevládzem. Veď idem z poľa. Nefurli a poď sem.
Hej, kde sa trepeš? Pustite ma, prosím, musím ísť k nemu. Udriem mu iba tvár, prosím. Tak, poď. Pane, nemôžem pre teba nič urobiť, ale aspoň ti osviežim tvár. Toto je jeho tvár. Čoskoro sa opäť zrúti. V takom teple, nečudoval by som sa. Nič také, svoj kríž musíš vyniesť až hore. Vstávaj. Zvíjaj sa. Ďakujete. Nežutujte ho, Ženy jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi.
nevládze. Opäť sa zrúti nám. Vstávaj, tu ešte nie je koniec cesty. Svoj kríž musíš vyniesť až hore. Vstávaj, poďme. Zober mu to rucho, čo má na sebe, je z dobrého plánu. Daj, rozdelíme si ho. Chyť tento koniec. Chyť. Tento koniec je môj. A tento môj. A ten môj. Vezmi mu aj spodný odev. Co to? Chyť druhý koniec. Losu mi on. Los. Tu budeme ťahať paličky. To vyťahaj najväčšiu, ostane jeho. Ťahaj. Ja mám najväčšiu, je môj. To sa mi nerušajte. To je moje. No, budeme ho pribíjať. Toto už nepotrebuje. Daj ruku.
napiť. Dvíhajme ho. Dvíhajme ho. Bože, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Žena, hľa tvoj syn. Hľa tvoja matka. Bože môj, Bože, prečo si ma opustil? Жизнь. Je dokonané. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Tento človek bol naozaj Boží syn. Večerilo sa. Aby Ježišovo telo nezostalo visieť na kríži cez sviatky, mohli by sme ho pochovať. Zajdem k Pilátovi, aby nám dovolil sňať ho z kríža. Dobre, ja tu pri ňom počkam. Nikodém, Pilát nám povolil sňať ho z kríža. Cestou späť sme tu aj plátno, do ktorého ho zabalíme. Poď a pomôž mi s ním. Jozef, ale kde ho pochováme? Nič sa nestaré, myslel som už aj na to. Blízko je môj hrob a čas už pokročil.
No, ty no. Tu prestíte. Podniesiemy ho. Zdvihneme trocha. Výborne. Otca ešte kým žil, povedal. Po 3 dňoch stane z mŕtvych. Preto rozkáž strážiť hrob, aby až do neprišli učeníci, nevzali jeho telo a nevyhlasili z mŕtvych. A ostatné klamstvo bude horšie ako to prvé. Máte stráž. Choďte a strážte, ako viete. Sadíme si na zem. Čo budeme stať? Už je neskoro. Pospíme si trochu. Tak poďme.
Lord.